Ale jak sa s tým trápi, že? Takú bude mať vzadu väčší hrb, ako má oči. 2, 4, 5. Kde je ten veľký oný skalár? Tam. Ale malý jeden chýba. No to vyzerá byť na skalára. Hej? No. To vyzerá byť na skalára toto. No tak budeme mať dve raje, no. No? Tu pozri sa, no to je skalár. Skalár padol za vlast. Do rána to už tie ryby nebudú, už budú iba tie dve raje. Ja som ti hovoril, že je hladná. Žere ti ryby. Teba to netrápi. Ale tak trápi ma to, no tak a čo mám spraviť? Ale vidíš, že očividne chutí, že sa im darí. Zatiaľ neblednú. Bože, ale tvári sa tak, keby ešte stále žil. No? Ty je čo? A roztrom Juraj, a čo sa bojíš, že tak zaloví? A ona fakt. Ona fakt, no. Tak čo už má na starosti? Dvoch Ale to je sudcov. skala. Ale on sa pozrie, že jak sa snaží, že on sa chce asi, aby sa podelilo, alebo čo mi to tak Ja prípada. neviem. A čo má teda na starosti? Dvoch sudcov, iného skalára? Čo ešte? Neviem poriadne. Neviem. Ďalší prísadík. Neboj sa, už ryby budú bočiť od nich. Že bude ďubkať niekto. Preto tie sumce prestali, lebo tomu jednému hneď dala na frakt. Ďalší zdochol už len od strachu z toho, že sa sem vráti. No, on tiež ako, pozri sa, ako páli potom dňa, čo ty. Ešte tu máš takého malého, vidíš? No lebo tie sú pomaličké. Na tie gejajky nejdu, ale... Celé si rybky, čo im nebudú robiť zle, no. Ale nie, čo ich budú žrať pre Vieš čo, tak im Boha. tam daj gubky. No to ináč akože... Čo sa týka